treba to prejsť. Mali zabiť, tak by bolo hľadám. Dobre. Takže, teraz pán majster delostrelec vám predvedie účinnosť a zároveň rýchlosť palby tohto dela, takzvané rýchlice. Pričom musím pripomenúť, že toto dielo strelilo veľmi rýchle, pretože strelci mali dopredu pripravených viacero komôr a počas strelby dokázali koordinovanie tie komory sústavne nabíjať, takže dielo strelilo skutočne rýchle a efektívne. Takže pán majster, sme pripravení? Začneme od toho najmenšieho. Takže prvé si strelíme z píšťaly. Otvorte ústa. Strieľame. Aj nepriateľa máme. Strieľam. Chcel som povedať, že to bola prvá palná zbraň, jej účinnosť bola veľmi krátka, do tých 25 metrov. A podľa toho, aký bol kvalitný prach, teraz nebol, tak by gula dopadla pre nepriateľa. Ideme na lepšie. Ale minimálne sme ho rozptýlili tým, že sme ho rozsmiali. Že sme ho koncentrovali. Pán majster. Je tarasnica. Pán majster namierí. Pechota sa začína báť. Pán. Ako ste videli, to dielo je skutočne účinnejšie, pretože prvý pešiak zomrel od smiechu. A tí všímaví si všimli, že vďaka taktike máme tam záškodníka, ktorý zastrelil vlastného chrbta. Pechota sa začína báť. Dielostrelci sa pripravili. Teraz budete rýchlo palbu z rýchlice. Druhý výstrel. Druhý výstrel.